Po nemocniciach v Trebišove, Humennom, Spišskej Novej Vsi a Rožňave pribudli nové lavičky aj v nemocnici Svet zdravia v Michalovciach. Celkovo sa pacienti môžu tešiť na 86 nových lavičiek, ktoré sú rozmiestnené po celej nemocnici. Regionálne nemocnice Svet zdravia spolu so zdravotnou poisťovňou Dôvera pokračujú vo výmene lavičiek v nemocniciach, ktoré patria do ich siete. V čakárniach 12 nemocníc Svet zdravia pribudne 1200 nových lavičiek s vyše 4100 miestami na sedenie. Oficiálna výmena lavičiek sa uskutočnila aj v nemocnici Štefana Kukuru v Michalovciach. V rámci tejto generálnej výmeny lavičiek pribudne v Michalovskej nemocnici 86 lavičiek s 258 miestami na sedenie. Sú to ergonomické lavičky, pohodlné. Tieto lavičky boli vymenené na všetkých oddeleniach Michalovskej nemocnice aj v podstate v prenajatých priestoroch, takže na každom oddelení nájdete takéto lavičky. Projekt nových lavičiek vznikol na základe iniciatívy Pekná nemocnica. Zamestnanci nemocníc mohli navrhnúť riešenia, ako zlepšiť priestory nemocníc, keďže prostredie častokrát odpudzujú práve staré lavičky, ktorých je navyše málo. Svet zdravia spolu s poisťovňou Dôvera zainvestoval do nových ergonomických lavičiek. Tak ja si myslím, že určite pomôžu ako ľuďom, ktorí čakajú aj dlhšie na to vyšetrenie a predpokladám, že budú aj pohodlné, pretože som vyskúšala aj sama. Takže ja pevne verím, že to splnia svoj účel. Tie sú veľmi pohodlné. Tam nemohli sme sa ani oprieť o tamte. Sú dôležité lavičky, ale podľa mňa je dôležitejšie starostlivosť o pacienta. Lavičky, nič významné na prvý pohľad, ale predsa len je to podľa mňa takisto dôležité, pretože to prostredie nemocnice hneď je vnímané ináč, je vnímané kultúrnejšie. Tie lavičky naozaj pôsobia podstatne krajšie ako tie, ktoré boli tu predtým, ktoré boli poškodené. Takže možno, že to nie je až taká veľká vec, ale určite celé to prostredie z nemocnice a vytvára iný dojem a my sme veľmi radi, že ľudia sa aj vďaka tomuto budú cítiť o niečo príjemnejšie. Nové lavičky si Michalovčania mohli obzrieť a vyskúšať aj v obchodnom centre, kde Svet zdravia zrealizoval špeciálnu inštaláciu lavičiek. Verejnosť sa tak mohla oboznámiť s novou úrovňou komfortu v čakárniach pre pacientov. Nové lavičky pribudnú ešte v nemocniciach vo Svidníku a vo Vranove nad Topľou, a to do polovice septembra 2014. Pre Svet zdravia Anna Činčárová.